To je, chlapík príde do predajne, do supermarketu a tam chlapík prezlečený za medveďa ponúka ochutnávať med. Vieš, no, no, no. A teraz príde za ním človek a hovorí, mne vám trápne proste, že prispáte si jak idiot, že tu robíte v tej umelej kožušine medveďa a tu ponúkate tie veci. A on tak spoza tej kožušiny hovorí, a vám... Nie je to trapné, nepripadáte si jak idiot, že sa rozprávate s umelým medveďom?